Tak vítam vás tu, ako pri tej degustácii nejakých tých vín, ktorým bolo tu nabídnuté, že jo. Neviem presne, aký je značky, a ja vám aspoň poviem na to svoj názor. Ja nie som na destilácii, nesem na pivo. Nepijú ani pivo, ani pálenku. Ja som čisto vinár. Tak, to je trošku také divná farba, že nie je to tá klasická žltá, ale prefarbená. To je ako keby bolo zo súdu, nejak zatuhnutého súdu. Nie je to ani sladké, ani kyslé, je to spíš zatuhnuté. Cíti ako nejaký súd nebol porádne vyčistený, nebo ja neviem, a do toho by niečo napustili, nejaké víno a to chytilo to súdu pach. To je fakt, neviem, na čo by sa to dalo, možno na zvažák by sa to mohlo použiť, ale takto na konzumáciu určite nikomu nezvedne náladu. To už aspoň cítiť tam, že je to tam ovoce, samozrejme. No ja nebudem teraz odhadovať, jestli je to jablko, alebo je to hrozno, ale už je tam trošku kyslosté, takže to už je lepší. A môže byť to parádny zvažák. Určite. Máme tu ďalšiu. No to je sladko-horkasté. Horkasté je tak, ako ten prvý, lenže je to tam sladidlo, s tým vlastne prebíja to zatuhlosť. Vlastne on im viac prisladil, aby nebolo cítiť to také až krábe hrdle. To hovorím ako medzi becherovkou a myslivec treba, že sú také pachute horkasté. Lenže becher je becher, sám o seba značka, aj myslivec, takže oni vlastne asi myslím, že vedí, prečo tam dávajú to horkasté niečo, ako príchuť. Menej cukru by to potrebovalo do zvažáku. No, to už je normálne ako klasické, ako také kyslasté, nie sladké, čo razí do hlavy, ale to je fakt, to sa už dá konzumovať tak povoľne. To nemá chybu. To by som si aj kúpoval, keby som vedel narýchlo, že aká je to značka. Podobné. Možno, že to jedna firma vyrába len pod inou značkou, že aj to sa stáva. To je ten príjemný, ale sladký. Nemá to horkastý pachuť, ale je čisto sladké. To je pre ženské skôr, by som povedal. Alebo ako siropovú vodu piť. Lebo to fakt, to je tak lahodné, že to vypijete 2-3 deci naraz, lebo to je fakt tak, ono sa nutká ako sladké a to pijete ako limonádu. Ale aby ste vychutnali, tak to musí mať trošku kyslosť a prejsť si to ako v puse. No, to hej, to má všetko v sebe. Malinko sladu, kyslastnosť a fakt, ale len čipku má horkasť. To znamená, ako keby, když sa to lisuje, podľa mňa, nie som vinár, ale už som videl lis, aj lisovať, som z oblasti, kde víno sa vyrába. A tam, když sa lisuje, tak ešte aj tie jadierka, vlastne, to je ako chuť tých jadierok, čo sa tam rozmele v tom lise. Toto je príjemne sladké, ale tieto tri sú na konzumácii ako voľne. A títo bohužiaľ, no, kto to má rád horkasté, že mu to škrabe hrdle, tak ať si to dáva. Toto je trošku kamufláž, že dali trošku sladu k tomu. Nič moc. No. A toto... To medzi týma dvoma, to je ako voda. Len horkasté. To ako keď rozpustíte vo vode nejakú tabletku, penicilín, alebo ja neviem, pustíte do toho inej pendepon, alebo ja neviem, čo to je. Tie horké lieky, čo sú. Možná, že to je liek. Chceli ste ma dobehnúť. že ste mi tu nasadili nejaké ako... aby som bol odolnejší podmienkám, kde žijem. No skrátka, tak čo som ochutnal, že
Tak teraz mi bolo vlastne sem položené tie krabice pôvod. Ako? Tak trošku ma prekvapuje, určite. Ale určite dva druhy nie. Dva druhy som vedel, že tu sú oni. No to je tá značka nejaký. A neviem vlastne, že do toho vyrába, no, pravda, španielské. No to, hej, Španieli, to veľmi nejak. V niečom sú dobrí Španieli, možno v futbale alebo takto. V tých menej kvalitných vínach, to už možno, že tam aj nohy umývajú v tom, alebo ja neviem čo. Že to už je len tak, že aby sa zbavili toho moku, alebo ja neviem. Nechcú do kanálu vyliať, toto je o ničom. Ale to určite nebudem kupovať. Už som sa s tým stretol ináč, to nemôžem klamať, lebo toto, čo je tu predo mnou vyložené, všetké som chutnal až na toto. Takúto krabicu my nezvykneme kupovať. My len klasicky tieto trhace, my to zvykneme buď zubami odtrhnúť, alebo tak, no alebo ešte toto, že takto. Ale túto hranatu veľmi mi zachutilo. A pritom aj to bude nejaké španielské. Možno, že sa už niekto sťažoval, že len ten bordel sem posielajú, tak už začali aj toto lepšie dávať. Toto je prím. Toto je úplne pod. Toto taký, tá hradná sviečka, a pritom to by naši mali, alebo kto? Nie naši, no tak Češi. Slováci dokonca, no bože, Trenčín. Tento ešte by šlo, ale títo dva, to je penicilín, to je narážka na penicilín. Toto už sú, no, trošku kyslasté, ale toto je také fajné, sladké. To je pre ženy. A tieto už, áno, šers, peňa. To fakt ten peňa sú. To ma prekvapilo s chuťou. Fakt je to príjemný chuť. To hej, to by sa dalo ládovať.